Október patrí každoročne našim seniorom. Už tradične si svojich starších spoluobčanov uctilo i mesto Holíč. 17. októbra usporiadalo v Kultúrno-osvetovom centre spoločenské posedenie. Pozvánku prijala väčšina holíckych seniorov, ktorí sa v tomto roku dožívajú okrúhleho či polookrúhleho životného jubilá 65 až 90 a viac rokov. Od moderátorského mikrofónu sa prítomným v úvode prihovoril František Janeček z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktoré podujatie pripravilo. Jeho slová vystriedali pesničky, ktoré prišla zahrať a zaspievať skupina The Band Holíckej základnej umeleckej školy. Po príhovore seniorským oslávencom primátor poblahoprial a odovzdal kyticu kvetov trojici jubilantov, 90-ročnej Hedvige Vavrincovej, o rok mladšej Márii Hepalovej a Otovi Kroupovi, ktorý onedlho oslávi 95. narodeniny. Čomu vďačíte za to, že ste sa teda mohli v takto relatívne dobrom zdraví dožiť tohto veku? Nám sa za mladé ťažko žilo, ale dobre. Lepší sa žilo s ľuďma, jak žil. Byl taká jednotvárnosť, to nebyla. Také všetko tak, jak rodina. Celá ulica, sme byli jedna rodina. Tak ja jenom podľa toho, že stále sú buď v zahrádke doma, alebo niečo také robím. Ale inak nemôžem nič také hovoriť, že to je nad, lebo to je normálne, prírodné, bych rekla. Po každém tady má niečo ostáť, keď odejde, ano, aby vedeli, že tady sem byl. No, a tak to bych prijel každému, aby pracoval, vzdelával sa a neklamal, rozumíte? Po zápise jubilantov do kroniky mesta pozdvihol primátor čašu vína k spoločnému prípitku. Aspoň ešte trošku toho zdravia a do tej stovky vydržať. No, do dalšieho roku treba len troška toho zdravia a už podľa toho, jak nám to tam hore naplánovali. Abych ešte nejaké básne napísal, niečo namaloval a potešil rodinu, synu, vnuku, pravnuku. Program pokračoval voľnou zábavou. K dobrej nálade hrala a spievala ľudová hudba Holíckej základnej umeleckej školy. Toto podujatie, ako aj ďalšie podobné v týchto dňoch, boli pripomienkou, že október patrí seniorom. Svoju úctu a vďaku, viac láskavosti a ohľaduplnosti by sme im však mali prejavovať aj po ostatné dni v roku. Za svoju celoživotnú prácu v prospech spoločnosti a obetavosť pre svoje rodiny si to určite zaslúžia.